Jala neti alebo očistá nosa slanou vodou je ďalšia z jogínskych očistných techník, ktorá je výborná na odstránenie hlienu a nánosov z nosových dutín. Využíva sa pri alergiách, rôznych nosovo-dýchacích ochoreniach a rôznych ďalších veciach, ktoré si povieme v nasledujúcom videu. Tak poďme na to. Namaste. Vítam vás na kanáli Gemini Centrum, ja som Mia a dnes si porozprávame o Jala neti, alebo ako je častokrát nazývaná nosová sprcha. Nosová sprcha je ďalšia z jogínskych očistných techník vytvorená v starovekej Indii a je to jedna zo 6 očistných postupov, tzv. Neti. Táto technika sa využíva na odstránenie hrubých nánosov z nosovej sliznice, hlienu a rôznych baktérií a vírusov, ktoré sa tam v hojnom počte nachádzajú. Okrem toho sa táto technika využíva na masírovanie reflexných bodov, ktoré sa nachádzajú na nosovej sliznici za účelom otužovania. Je zaujímavé, že práve táto technika je z ostatných jogínskych očistných techník najviac využívaná aj v modernej medicíne. Práve preto, že je bezpečná, jednoduchá a veľmi účinná v boji proti nachladnutiu, nádche, alergiám a ochoreniam respiračného systému. Jala neti môžu praktizovať deti už od 5 rokov, môžu sa vykonávať až 3-krát denne a praktizovaním tejto techniky si otužujeme nosovú sliznicu. Jogíni radi využívajú túto techniku na harmonizovanie energetických kanálikov, ktoré prechádzajú cez nosné dierky, ídy a pingaly. Okrem toho harmonizuje aj nervovú sústavu a odstraňuje napätie z tváre. Nosová sprcha je výborná, pokiaľ žijete v meste alebo pracujete v nejakom prašnom prostredí, tak si odstrániť tie nánosy z nosovej sliznice. Dobre, tak dosť bolo teórie. Poďme si to ukázať, určite ste zvedaví, ako to vôbec prebieha. Na demonštráciu som si zavolala Mia. Tak, poďme na to. Takže pripravíme si roztok, tak asi lyžička soli na pol litra až liter vody. Môžeme použiť normálnu alebo morskú soľ, to je úplne jedno. A dôležité je, aby tá teplota tej vody bola teplota tela, proste teplá voda. Ak chceme teplejšiu, teplá voda je dobrá na odstránenie práve toho hlienu, choroboplodných zárodkov. Ak zase chceme trocha studenšiu, tak tá je zase dobrá na otužovanie nosovej sliznice. Dbajme však na to, aby nebola príliš chladná, aby sme nenachladli a zase príliš nie teplá, aby sme sa nejakým spôsobom nepopálili. Ďalším dôležitým faktorom je práve tá soľ. Treba si to tak viac menej odskúšať sám na sebe, že aký pomer nám vyhovuje. Ako som povedala, jedna lyžička na pol litra až liter vody. Ide o to, že ak si dáme menej alebo príliš veľa, tak ucítime taký ten známy pocit, ako keď sa napijeme chlorovej vody v bazéne, taký nepríjemný pocit tu v dutine nosnej. Pokiaľ však odhadneme ten správny pomer, tak by sme nemali ucítiť absolútne nič, malo by to byť úplne príjemný priebeh. Zvyčajne sa stretnete s tým, že ľudia využívajú také konvičky práve na túto techniku. Ja však preferujem naliať si tú vodu do ruky a sacím efektom priviesť tú vodu až do nosovej dutiny, čím sa tá voda dostane teda hlbšie do tých nosových dutín. Dbajme na to, aby sme dýchali ústami pri tejto technike. Poďme si to ukázať teda. Takže začneme tak, že si nalejeme ten roztok do dlane. Zakrieme si teda druhú nosnú dierku a sacím efektom nasajeme celý ten obsah dovnútra a potom následne teda dávame vodu von z oboch dierok takýmto spôsobom. Dôležité je teda dostať tú vodu von a pokračujeme tak, že ideme na druhú nosnú dierku, teda nalejeme si vodu do druhej ruky a pokiaľ nasávame pravou nosnou dierkou, tak potom nám ide ten roztok von z ľavej, ale pokiaľ ju máme zapchatú, tak vytečie tou istou a môže sa stať, že vyteká aj ústami. Takže dbajme na to, aby teda sme všetku vodu dostali von z tých dutín. A pokračujeme, dokým sa teda nám neminie voda z pohára.
Takže ako vidíte, je to trocha messy, takže vhodné je to robiť buď takto vonka, alebo niekde v kúpeľni, v sprche. Určite to nerobte v obývačke alebo niekde v izbe. No a na záver je nevyhnutné urobiť zo pár cvikov, aby sme dostali úplne všetku tú vodu von z tela. Pokiaľ by sa nám zadržala nejaká voda v dutinách, tak to môže spôsobiť až zápal, takže si ukážeme pár cvikov, ktoré sú fakt výborné a odstránia tie zvyšky tej vody von z tela. Takže na prvý cvik sa rozkročíme, predkloníme sa dopredu a otáčame trup, hlavu do jednej strany, do druhej strany a vydychujeme vzduch raz z jednej dierky a raz z druhej dierky celou silou. Dobre, na druhý cvik opäť sa rozkročíme na široko. Zdvihneme jednu ruku do výšky a s výdychom vydýchneme všetok vzduch von, nádych, druhá ruka. A opakujeme. Tieto dva cviky by nám mali stačiť na to vydýchnuť, teda odstrániť všetku vodu von z nosa. Pokiaľ máme stále ešte nejaký ten pocit, tak samozrejme použijeme vreckovku. No ako sa cítiš? Prečistený. Prečistený. Dobre, ďakujeme, že ste si s nami pozreli túto očistnú techniku. Dúfam, že sa vám páčila táto technika a že ju skúsite a budete používať, že vám budem na prospech. Ešte vám poviem taký jeden príbeh, kde sme my hlavne využívali túto techniku, keď sme cestovali po Indii. Tak India je veľmi prašná, teda kto bol, tak vie, že sú tam není asfaltové cesty, sú tam prašné cesty a po nejakej dobe, keď sme si vysmrkávali nos, tak sme videli proste také tmavé flaky teda na vreckovke a bolo nám jasné, že všetok ten prach sa nám usádza na dutinách, tak sme práve skúšali túto techniku, robili sme ju každý deň. A veľmi nám pomohla, cítili sme sa fakt dobre, že sa nám naozaj prečistil ten nos. A teda v prašnom prostredí treba určite využívať túto techniku. Ďakujeme, nezabudnite si pozrieť aj ďalšie naše videá. Linky budú tu a určite subscribe náš kanál Gemini Centrum. A my obidvaja sa tešíme na vás v nejakom ďalšom videu. Namaste.